sa mi tlačia do očí, ako... Neviem ani čo povedať, no... Ďakujem všetkým, čo mi držali palce, čo mi ešte verili v tomto veku. Je to úžasné. Minulý rok striebro, tento rok striebro, potiahnete ešte do Paríža. Tak vzhľadom na to ten čas, aký som dokázal spraviť, škoda tých trestných sekúnd, tak ešte asi nie som úplne do starého železa, takže uvidíme, ale musím sa ešte rozhodnúť, že čo so zvyškom sezóny, lebo bolí ma všetko.